táto spolupráca trvá už niekoľko rokov a stále sa stupňuje, stále viac a viac akcií nám pribúda, rôznych benefičných koncertov počas roka, do ktorých sa ja veľmi rada intenzívne zapájam. A jedným z tých koncertov je aj Slnečko zažiari v máji, ktorý sa koná vždy pri príležitosti Dňa Matiek. Všetkým tým, ktorí ste sa rozhodli stráviť tento predvečer zajtrajšieho Dňa Matiek tu s nami v hoteli Mikado v krásnom prostredí na krásnom podujatí Slniečko zažiari v máji s podtextom Hudba a krása pomáhajú. After
Trusting the Holy Ghost that was looking for me. Oh, God's gonna trouble the world. Tento večer dopadol naozaj perfektne, som veľmi šťastná, že všetci účinkujúci mohli prísť, nikomu sa nič nestalo, nikto neochorel. Program bol veľmi bohatý, na 2 hodiny a hlavnou hviezdou večera bol Jozef Holý. Ďalej vychádzajúca hviezda jazzu, to bola Ester Wiesnerová, mali sme tu tanečné skupiny z Nitry. Bol tu Michal Chrenko, ja som odprezentovala niečo zo svojej novej tvorby, z nového albumu, takže naozaj super program a teším sa už na ďalšie podujatia, ktoré budú, dúfam, že ešte tento rok. A najbližšie, keď môžem prezradiť, tak to bude 15. júna ku Dňu otcov. Zase chystáme veľký benefičný koncert na amfiteátri v Detve.